Pani docentka Blatná, nemusíte tu byť celý deň. Ale ešte sme si to neprešli v páre. A keď ich tu mám oboch, bola by škoda neprejsť si tému samovraždy v konfrontácii s druhou stranou. Takže rada pani docentka, poprosím vás, dobre, ďakujem. Ty si si kvôli mne rezažili? Ja... Bol som hrozne nešťastný. Zrazu som ostal sám. Totálne chorý, v horúčkach. Ja som nevedel, čo mám bez teba robiť. Čo presne sa stalo v Afrike? Po svete, ktorý nás mal zblížiť, to nefungovalo. Boli sme spolu 24 hodín a 7 dní v týždni. Mne na tebe nikdy nič neprekážalo, Miri. Ja by som za teba aj dýchal. Ty by si za mňa dýchal, ale ja som sa z toho začala dusiť. A obaja ste si odtiaľ priniesli svoju vlastnú pamiatku a hlavne teda baktériu. Slečna Kiráľová, musím vás informovať, že punkcia lymfatickej uzliny preukázala prítomnosť trypanozómy. Čo to je? Ľudovo sa to nazýva spavá nemoc. Konkrétne tento typ prenášajú muchy cece. A čo teraz? Dá sa to liečiť? Čo budete robiť? No, trypanozómy pravdepodobne ešte nenapadli centrálny nervový systém. Keďže ste sa vrátili pred 2 týždňami, dostávajú sa tam až v tej druhej fáze, po 4 až 6 týždňoch. Ale ja som už na Slovensku dlhšie. Vyše mesiaca. Nevraveli ste, že ste sa vrátili len pred 2 týždňami? Ale ja som sa vrátila pred ním. Asi mesiac. No, len pokoj. S liečbou začneme okamžite. Čo to znamená? Dá sa to liečiť? Dá. Vyzerá to tak, že nebudete už vyliečená nikdy úplne. Takto nie je to nevyliečiteľná choroba, ale stáva sa, že časom príde k reaktivácii choroby. Avšak nemusí. Začneme liečiť pentamidinom. Môžeme už pokračovať v terapii? No, holubkovia drahí. Cudzí svet preverí aj tie najzdravšie vzťahy. Prežili ste v ťažkých podmienkach a dovolím si tvrdiť, že len málo kto prežije